Tož, dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde nášho Mad Maxa. Dámy a páni, a ja som to teda spravil, som úplný fucking mad lad, Jeetovo územie je na nule. A nakoniec, áno, bolo treba spraviť úplne všetko. Doslova všetky míny som musel nájsť. Není tam žiadna nejaká medza, že, alebo není tam nejaký buffer, kedy by ste povedali, že jasné, aspoň jednu, dve môžete nechať. Nemusíte spraviť naozaj všetko na tú nulu. A tým pádom sme dostali nejaké novinky. Novinky sú následovné. Ja už neviem, čo to presne bolo. Myslím, že toto brúsne kotúče sme získali, ktoré ale stoja 1800. Čiže, čo som sa rozhodol, je, že to je fakt endgame upgrade. A čo to robí, je, že vám to dá doslova také špice na kolesa a tým potom likvidujete nepriateľské auta, ktoré sa k vám z boku priblížia. Vec ale je, že stojí 1800 maximálne. Ovšem tu hneď táto predtým, čo je docela funny, dáva o možno 30% menšie poškodenie, ale stojí len 100. Čiže zatiaľ 1800 nemáme. Dáme si toto, nainštalujeme si toto tu. A pozrite sa, zrazu jak naše auto vyzerá cool, ty vole, s tými brúsnymi kotúčmi. Úplne masaker. Zároveň som, myslím, dostal nejaké novinky, čo sa týka harpúny. Jo, dostal som plameňomet, evidentne bočný. Čož by sme si mohli nainštalovať, len tak z prdele. Môžeme to teraz používať plameňomety z bokov. A tuto máme finálny upgrade harpúny. Ultimátny harpúna, co nezvládne ani s týmhle brutálnym náčiním, to se zvládnout nedá. Zvýšená síla, odolnosť harpúny umožňuje božiť masívne objekty. Ovšem vec je, že to stojí zase tisícku, takže chvíľu na to budeme musieť četriť. Takže jo, to sú veci, ktoré sme dostali. To sú cool nové veci, ktoré sme dostali. Ja myslím, že tu mám dokonca tlmiče, ne, tlmiče nemám nové. Dobre. Takže toto sú dve nové veci, ktoré sme dostali, sú hodne cool, zatiaľ si ich nemôžem kúpiť, ale to nevadí. No a teraz sme v tejto pevnosti, ktorú ešte moc rozvinutú teda nemáme. Takže čo tu chcem spraviť je pobrať tu dva questy, ktoré by sme tu mali mať, jo? Mali by sme tu mať, tu je nejaký vedľajšák. OK, začít misi, čo to je zač? Me and my child, on our way to our new master. Our rig was ambushed by buzzards, but we fled. What do you want? There's hidden things in the rig. A treasure for someone like you. Why tell me this? I'll do nothing for you. I have a feeling you may yet. The rig still sits in the tunnels. Go there and see. Okej, nadej si svežila, že pred svým zajetím putovala pod zemím ve válečném táči, ale musela z nej uprknúť, když ho přepadli krkavci. Zajed do severního tunelu a pátrej po stopách tohoto nákladáku. Sprístupní max vylepšení odstrelovačky. Nice. To znie hodne dobré. To je docela cool, plus navíc, že tu máme niečo také, to je ešte ďalšiu misiu pre majstra pevnosti. My people believe this water will come back to us on our day of reckoning. And then we must be ready. We must patch our ship together. Make her whole once more. You believe that? They need to cling to it. Personally, I see an acute necessity to armor this wreck up, prepping for the wave of man scum which will soon come crashing down. The war boy army, Lord Scrotus, back from the dead. Help me get the steel I need. Now, not the brown rotted sheets of wafer you find out here, but real prime steel. With it, I can reward you in armor or scrap, and find plenty extra to fix up my hull. To znie docela dobré. Pajšalák se obává útoku Scrotusových hord, tak si dělá záluz na kvalitní ocel, kterou by mohl opancerovat svou loď. Myslí si, že taková ocel se nachází někde v tunelech na východě. Zpřístupní vylepšení protinárazový rám. Wow. Sounds good to me, boys. To znie hodně dobré.
Viac upgradeov pre nás rovná sa veľké dobré. Tak, vec je... Jo, tu máme ešte zbrojnicu, tu môžeme automaticky dať, pretože... Tu máme z tej predchodzej oblasti, takže tá už automaticky bude v každej pevnosti teraz. OK, skvelé, zbrojnica... Daná, zbrojnice doplnená munície, takže teraz nám bude automaticky doplňovať muníciu, čo je úplne luxusné. No a kde máme teda tie úlohy? Počkaj, poďme sa na to pozrieť. Je to niekde... Jedno je tu, za jedno východných tunelu, jedno je teda úplne tu vzadu. Takže ideálne kam sem sa portneme, takto, oh yes. Toto budú také docela tunelové úlohy, toto je, ono je to docela prdel, oni majú fakt skvelú atmosféru, čo si ešte pamätám. Ono je to naozaj nejaký ten rok, čo som tu dozadu hral, ale toto sú veci, ktoré majú úplne skvelú atmosféru. Holy shit, pozrite sa, jak tá naša kára vyzerá skvele. Wow, boj, z toho sa začína naozaj stávať megatank. Úžasné, hej, vážne. Musím povedať, Magnum Opus vyzerá, začína vyzerať fakt ako mega pušné bojové auto. Skvelá záležitosť. No dobre, takže to by sme mali, no a teraz sa rýchlo dostaneme do tamtej oblasti a zbadáme, jak to tam teda vyzerá. Dúfam, že tam, a neviem pre koho je toto úloha reálne, či je to pre ňu alebo pre ňho. Ideme len po tej úlohe a uvidíme, jak to dopadne. Plus dáv, že potom nezabúdajte, že potom to by sme mali zrušiť ešte ten posledný tábor kvôli tomu jednému špeciálnemu vylepšeniu. To je ďalšia vec, ktorú budem potom musieť spraviť a dúfam behom ešte tejto epizódy. Tieto vedľajšie úlohy sú väčšinou pomerne dlhšie než treba zlať nejaké obyčajné dobývanie tábora alebo niečo také, takže pripravte sa na srandy kopec. Vyzbrojení sme. Autíčko máme pripravené, takže nič z nás nemôže zastaviť. Tak ukáž, jak to tu vyzerá. Som zvedavý, či za to dostaneme aj nejakú ako špeciálnu odmenu, že nejaký šitonu šrotu. Wow, toto bolo docela nepríjemné, zmrde. Okej, ideme rýchlo dovnútra. Tam budú musieť vysadnúť tí blbečkovci. Vyzerá tak, že toto je územie tých krkavcov, tými červenými očami. Tých sráčov, ktorý naozaj nemá úplne v láske. Dobre, to bol docela nepríjemný náraz toto. Wow! Ty kunda! Vy hovada! Počkaj, ten jeden tam vybuchol niekde vzadu. Ten sa zrútil z útesu, oni ma prenasledovali aj sem, jo? Tak poď, skúsi to. Skúsi to, kámo. Tak si to skús. Get fucked! Tak, skvelá práca. Čamba, keď nám minimálne opravuje autíčko. Ono, jediný problém teraz naozaj je, že to naše auto je síce úplne skvelé. Ty piče, pozrite sa, jak vysoko má kolesa. Tie tlmiče proste robia svoje. A jediný problém je, že teraz nemáme naozaj dobre obrnené. Ono, celkové, ako takéto bočné nárazy nás docela budú likvidovať stále. Sú fakt strašné jebičky. Tak, čo toto? There's an opening, huh? Over there, huh? Big enough to slide through. No, okay, takže ja idem dovnútra, a tu medzi tým bude zase váľať čunky, jo. Som ťa to mohol nechať opravovať a ísť rovno dovnútra. I'll go around. Oh, certainly. Jojojo, a navyše, tu máme plno lootu. A dúfam, že keď to tu dorobíme, tak budeme mať dostatok ocele na to, aby sme... mali ešte toho lootu o dosť viacej. Tak, šrotíček zeberem. I vogo. On hovoril niečo o ocelových hadoch. To by mohli byť teoreticky v takýchto tuneloch vlaky, že? Metro. Ako osobne si myslím, že toto som mohol nejak spraviť aj z druhej strany. To som nejak mohol spraviť aj zvonka, ale nevadí.
Tak, pripravím si pre istotu harpúničku, no a ideme sem pekne krásne, s celým autom idem dovnútra. Holy moly, to bude masaker. Toto bude chcieť jedno opatrné riadenie. Čože presne talent, ktorý ja nemám. To je presne niečo, čo ja úplne ako... Čo docela postrádam, no, opatrné riadenie. Okej, okay, toto sa nechceme dotýkať. To sú doslova nástražné obrovské výbušniny. Myslím si, že od toho prvého encounteru s nimi úplne na začiatku hry teraz by už možno Magnum takéto niečo prežilo. Ja musím vysadnúť. Ježiši Kriste. Počujete tie zvuky? Nejaký fakt magory v týchto tuneloch. Opatrne, opatrne. Máme vytiahnutú harpúnu, takže teoreticky ich môžem zrektiť úplne krásne. Pretože harpúna je instakill. Tak, sekundu. Slabý zátaras, to by nemal byť problém. Kámo, tak čo bude? Som sa lakol, že to nepôjde, hej. Vyzerá to tak, že to chce docela dosť snaženia sa. Než to celé spadne. Počkaj, ja tam musím ísť autom stále, ja som myslel, že mám vysadnúť. Ale ja normálne cez ten vagón pôjdem autom, lul. To je masaker. Teda myslím. Jo, musí to spadnúť najprv. Dúfam, že sa tam vojdem, ukáž. Jo, mal by som sa, aj keď teda ako kamaráde! To je hodne close, musím povedať. To je hodne close, stane to ísť autom. Dobre, ja vystúpim. A ja sa tu chcem rýchlo popozerať po okolí, či som tu náhodou niečo nechal, ale ocelé. A celkové veci je tu hrozne, hrozne veľa. I ako kamaráde už chápem, prečo majú úplne poosňované auta. Tí tu majú materiálu a materiálu. Stanice u mostu. Veľká z tých podzemných tunelov na východe, jedná sa zrejme o tunely metra a kanalizační systémy z doby pred globálnym kolapsem. Jedna z bývalých liniek metra ústí na okraji skály ve veľké bílé souši. Interesting. A počka, tu máme niečo na zemi. To je niečo, čo ma troška štve stále vystupovať a otvárať to, ale nevadí. Hej, sú to free veci, že jo? Je to docela do šrotu. Tu máme dokonca nejaký ďalší. Svíčro 21 kusov plus 6 bonusových. Tomu sa hovorí luxuska. OK, no to budeme musieť znova. Čo to do prdele? Ah, shit! Dobre, jedného máme. Čambake, ty sa o nich postará s tou harpúnou v pohode. Ty vole, tá harpúna ich úplne ničí. Tak, otázka je, čo s týmto tu? Ja to budem musieť otvoriť, aha. Ja myslím, že sú tam ale ešte nejakí, hej, vzadu. Berem šrotíček. A už idú. Čambake, ty by si ma ale mohol ísť s tou harpúnou. Wow, toho som nečakal. Že mi takto natasí hajzlík jeden. Ok, ale vyzerá tak, že máme všetkých. Super. Super, super, super. Tak poďme ďalej. Hovorím, že tieto lokácie sú hrozne atmosférické. Ako tieto tu spravili úplne skvele. Tak, pekne ďalej. S tými našimi novými tlmičmi by toto nemal byť vôbec, alebo... Oh, oh, oh. Still on rails. Where does this tunnel lead? Oh, out, yeah? Out into the great white, up high on the cliffs, and then, ooh, plummeting downwards of cubic proportions. Okay. Ty vole, neviem, s tými strašiakmi niečo spraviť teoreticky.
Au. Keď doslova som s ním pohol a nič to s tým strašiakom nespravilo. To teda nič moc. Ja znova vysadnem. Vidím, že tu mám nejakú sweet vec, takže si ju sweet berem. Pozerám, že som dostal prísun s táborov poriadny. Okej, opatrne. Viem, že to explodujem. Opatrne, opatrne. Wow, toto bude close. Toto bude hodne, hodne, hodne close. A by sa to malo dať nejak zničiť. Počkať, tam máme nejaké zásobičky. Tak ja ešte vysadnem. Treba tu aj toto pravda, že otvoriť. Tak, zebereme ďalší šrotíček, veľmi dobre a... Toto budeme ako potrebovať, alebo čo? Jo, ja už asi viem, ja už si to pamätám. To budem musieť tlačiť. Tento vagón je práve ten, tú oceľ, ktorú oni potrebujú. Jojo, to je vončo. Doslova som teraz lokomotíva, čo tlačí vozeň. Jo, musíme vyžiť cestu, jo. Počká, ale. Zaskej, jak tu cestu... Aha, jo, tu je to zabarikádované, chápem. Slabý záteraz. Poriadne to tlač, kamaráde! Let's go! To asi nepôjde, hej. Ja mám taký dojem, že budem musieť otočiť a dať tam nitro, hej. Tak, to je vončo. To je vončo, to je ončo. Príliš slabá... priťahovacia sila, úprimne. Potrebujeme lepší príťah. Tak, ja sa teraz vrátim. O, to som úplne chcel, ale nevadí. Tak. A teraz budeme dúfať, že... ten vagón pôjde tam, kam chceme, aby išiel. Jo, vyzerá to tak, že je to chvála Bohu prehodené správne kolaje. Ty vole, pozrite sa, jak som rozbehnutý, hej. Kamaráde, ideme jak raketa s tým. Niečo blokuje cestu zase, jo. Shit. Tak opatrne. Opatrne, opatrne. Á, tu máme dve veci dokonca. Tak, ja sa takto otočím. Najprv idem pre tie sweet veci. Najprv idem pre tie sweet materiály. Tak, čo máme tu? 8/11, to znamená, že mi evidentne stále docela do šrotu som tu niekde nechal. Vidím, že tu je ďalší, ale tam už to vyzerá nakoniec, kamaráde, takže tejto lokácii asi zase nejaký ten šrot nechám vo veľkom. Ale to nevadí, získali sme ho docela dosť, úprimne. Ja docela rozmýšľam, že by som možno kúpil tú finálnu harpunu, ktorá stojí len 100. Počkaj, Red Eye, kde? Jo, tu sú, aha. Ak, sekundu, tam možno bude ešte nejaký šrot. Kámo, jem na to, nehaž po mne kamene. Ten dostal hrozne na prdel. Tu prichádza nejaký ďalší. Vo vnútri žiadny... Wow! Kámo, teba som nevidel, ty hovno malé. Tak, paráda. Mi ma zaujímalo, že títo Savage vlastne v minulosti neboli nejakí vojaci alebo niečo. Vyzerajú, že majú také ako polouniformy, mi to aspoň príde. Nasaráme do nášho úžasného magnumu. A ideme na to. Vrum, vrum. Rozbehneme to poriadne. Pretože teraz spravíme Geronimo, bitches. Už tam vidím svetlo na konci tunelu. Musíme to poriadne rozbehnúť.
Tam máme ďalší šrot, vidím ho. Ha. Tak, dan. Dobre, vaše ocelové hocičo je vonku. Prídite si preto. Ja vystrelíme svetlicu, ale ja sa najprv vrátim sem. Pretože tu ešte vidím nejaký šrotíček navyše. Ktorý tu rozhodne nebudem nechávať, v týchto skrinkách sú väčšinou veľké obnosy. 25 šrotu, alebo koľko to je, 24 šrotu, vážne málo. Neúžasné. Jo, nemáme ešte nejaký šrotík tuto na bokoch, teoreticky? Nemáme. A nič tak... Wow. Moje auto skoro nerozdýchalo, hej. Oh boy. Dobre, zvládli sme to. Tak, teraz už len sem. A vystreliť svetlicu. A vybaviť sa odstreľačkou, vzít kanister s palivem. Označiť lokácii. Hell yes. Hotovo. Výkon motoru Magnum opustil si mne náramne hodil, když mne Pajšalách poslal zháňať kvalitný ocel. Snad ten jeho pancerovaný vrak neco vydrží. Snad jo. V dispozícii nová vylepšení, protinárazový rám. Protinárazový rám hovoríš, ukáž kde je. To je toto tu? Ty vole, on stojí... Holy moly, on stojí... On stojí menej než tento tu a dáva väčšiu obranu. Váha síce veľká, tým pádom akcelerácia a ovládateľnosť pôjde do pápa, ale to ma úplne nezaujíma. Ja si to nainštalujem, boys. Co by vás zaujímalo, čo dáva toto tu? To vôbec neviem, pretože toto dáva pancír naplno, že jo? To ma zaujímalo, čo je toto tu. Jak to bude vyzerať, ukáž? Wow. Wow. Magnum vyzerá vážne vystúžený teraz. To dávame instantne. Instantne to dávame na miláčika. Ty pízdo, pozri na to, hej. Pozri, aké je to obrnené, baby. Mňam. No, a ja teraz... Pojdem kam? Toto mám teda tým pádom hotové. Tu má ešte pre mňa jednu púsnu misiu, ale to bola ešte jedna nejaká misia, ale tá je až tu. Vied do severného tunelu. To je úplne preč, tam zatiaľ nejdeme. Ideme znova k mistrovi. A on má pre nás ešte niečo, takže dáme tam rýchle cestovanie. Možno, že ešte nejaké ďalšie vylepšenie. Ozaj, a kde mal vlastne ten šrot, ktorý mi tak ponúkal? Ktorý mi hovoril, že dostajem od neho. Ten šrot je kde do prdova? Môžeš mít pancír a šrot, aké ich chceš. No ja by som docela bral ten šrot, ale... Neviem, kde ho mám ako zobrať. V každom prípade, čo máš pre mňa ďalšie, kamaráde? Killer, the steel you brought has been very useful. I could sure use your help again. You know my people believe that the big wet shall once again splash these barren shores. I need them to keep believing. Leaf, there's hope. But they need an idol, a relic of the water gods. And I think I found it. What is it? An idol of a critter of the ocean. It will give them the hope that they need. And their hope will see us through. You'll find it in the wall, north of here. Use your longbow. OK, Pajšalá objevil náboženskou modlu. Istý mořský symbol, ktorý chce mít ve své lodi, aby tam podnecoval morálku jeho oveček. Nachází sa v přístavní zdi na severu. Odmiena veľké množství šrotu? Tak dúfam, že veľké znamená aspoň tisícka, hej. Keď už sa budem srať s tvojou ďalšou misiou.
Plus ja mám taký pocit, že táto misia zároveň vám dá zlepší túto pevnosť, ako bude vyzerať troška inak. Pridá proste prídavok do pevnosti. Ono je to až tu, jo. Čo znamená, že je to hodne blízko toho dodu. Takže plán je následovný. Ideme... Počkaj, ne sem. Kde to bude najlepšie? Sem, rýchlo cestujeme. Vymlátime ten tábor, ktorý sme chceli vymlátiť. Tam totiž to máme tie gumy. Gumové gumy tam máme. Takže vymlátime gumáčov. Tak. Vymlátime gumáčov a potom teoreticky môžeme ísť buď na tú misiu, alebo si ísť postavať ten prídavok do lode, aby som ja potom mohol znova pracovať na rozvíjaní tej pevnosti alebo na hľadaní súčastiek mimo nahrávania, čož by bolo hodne cool. Aby ste zase videli, jak sa potom tá pevnosť mení, že? Takže, ideme vyklepať smrdu tej gumy a potom sa uvidí. Idem vôbec dobre? No, idem dobre. Ty len počkaj, nehovorte mi, že idem k tomu majáku. Ty pičo, ja idem fakt k tomu majáku, ej. To bude zaujímavé. Ježišmaria, ja som prebehol cez mínové pole. Zázrak, že som kriplklanón. Zázrak, že som neskončil v tom. OK, dobre. Tak, super. Wow. Dobre, jedno máme dole, už vypuklo ale poplach, takže musíme sa zbaviť rýchlo tých ostatných. Tak, potrebujem harpúnu. Ježišmaria, tu je ďalší debilek so snajpou, jo. Dobre, ďalšie vytrhnuté. Tak, zostáva nám ešte jedno. Ešte dve nás zostávajú. Dobre. Ešte tu je jedno. Tak, obrana perimetru. Úplne rozbitá na padrť. Tam je hore ešte jeden, tam ten prízdi sráč je tam ešte hore. Ja ho ťaľto ale môžem potiahnuť, lol. Tak, kokotko. Dobre. Ty vole, ja som zlikvidoval takto krásne všetkých, jo. Bez jedinej rany, to bolo docela luxusné, než ne? Jako malinko som sa sústredil, to ste mohli poznať podľa toho, že som absolútne nič nehovoril. Že malinko som bol fokusnutý. A čo tu máme? Relikvia, jo. Bez obav, tíhle pustinné zásoba jídla a vody tak na rok a my ideme přijít, že na týden. How long is a year anyway? How long has it been? Hodne dlho, Max. Hodne dlho. Tak, otvárajte píču si. Ježišmaria, tam máme ďalšieho kreténa. Ten je dole, veľmi dobré. A teraz poďte vy ostatní. Wow, počkaj, dvaja s nožami. Tak, už len jeden s nožom. Wow, počkaj, ten s tým nožom. Ty vole, hej, kokoti, už ma serete. Nope. Mohli by ste prestať po mne v kuse nabiehať, vy idioti. To je jediná vec, ktorú viete, alebo čo? Kundier mi zasrané. Ty vole!
Tak, zdechnite hovada. Toto bola fakt docela nepríjemná kombinácia nepriateľov, než ne. Krotusová insignia. Fuck off. Nezájem. Tak, tento týpek tu už explodoval. No, tadyto sa pôjde pravdepodobne ďalej. A tuto vnútri by mohol byť nejaký šrot. Au, to je cesta hore, jo. A, počkaj. Som tu skoro nechal zmrda. Tak, len 11. No, nebudem klamať, že som... Well, hello there. Hello there. Tú hulku si zoberem, nejak potom čo to tu vylútim a popozerám. Až rádilko! No jaká delikatesa, jak od pohrajka, kamaráde. Tak, môžem si tú hulu zobrať ešte? Jo, môžem, super. Niekto dostane. Ja myslím, že za tieto hulky je tiež jeden challenge, alebo možno aj viacej challengeov, takže by som s tým mal zabíjať troška viacej. Vždycky keď ich nájdem, tak by som ich mal vo veľkom využívať. Dobre, jedného som zabil. No poď kamaráde, si tu posledný. A jeľko si tu posledný, tak dostaneš špeciálku. Dostaneš strelu do brícha z mrde. Tak. Kamaráde, tu ako tieto gumy sú není úplne prdel. Dávajú zabrať, než ne, hej. Sú ako mnoho lepší bojovníci na blízko, než skrotusoví kokotkovci. Sú úplne síce vypatlaní, ale to neznamená, že sú není dobrí v boji na blízko. Fakt, ich kombinácie sú docela hnusné, plus navíc, že ja sa v tých vyjebaných farbách vôbec nevyznám. Tak, čo tu máme? Jo, ďalšie zásoby. Veľmi dobré, gimme. 4 šrotíky. Toto dám dole, neviem síce prečo, ale... Dám to dole. Nech to tam pekne dole exploduje. Hej, neviem prečo som to spravil, ale... Teoreticky, keby tam boli nejaké nepriateľe, tak by ich to vyhodilo do vzduchu, že jo? No, to by som si tiež mohol zobrať. Aha, tu sa to dá vypáčiť, pozerám. Tak, sekundu. Pozrieme sa, čo schovávate tu, vy hajzlíci. Tak, tu zbrán si ale berem so sebou stále. Ja, tu hore máme niečo, tam je... Tam je len zosun, to je nič. Wow, to je celý ale maják, ja myslím, že toto je... nejaké by hlavná cesta. Takže ešte sa vrátim kúsok sem. Či sú tu nejakí parchantici, není. To by mohol byť nejaký šrot. Podržet, položiť, udeřiť. Tohle prekvapilo, tu nič není, jo. Wow, to je divné. To tu môžem vykopnúť, aby som tu mal prechod. Mrt! Všetko rozbijem. Že by tu nejaký šrotíček? Aha! Poď k ocinkovi. Dáme si jednu dinky-dý, sice to nie je až taká delikatesa jak červy, ale... tiež veľmi, veľmi dobré žrádilko, ak si to rozhodne vychutnáva. A skrotusová zmrdovina. Ten parkant prejstal z mŕtvych, no tak to som zvedavý, hej. To by som ho asi na smrť dal poslať druhýkrát.
Kamaráde, tento tábor je fakt giganty. Kde je tá palica, čo som odhodil? Dobre, to bolo docela pekné úkoly, 23/25. Tak, ďalšie náboje do brokovničky, počkať do tejto strany. By tým pádom mohol byť ďalší nejaký šrot, že jo? Dobre, paráda. 6/11, stále sa mi to zdá hrozne málo. Na to koľko málo mi zostáva... What the hell, a toto je zase skadial. Ja, toto je podľa mňa druhá cesta z druhej strany. Poznáš, že sa dá ísť sem dole ešte? Jo, tam je jedna tá hromová tyč. Vyzerá tak, že tu je nejaký ďalší divný vchod. Layout celého tohoto tu je fakt zvláštny. A. Munička, super. Ja počkaj, ale to znamená, že toto sú už poslední, takže tam hore na tom majaku nebude žiadny super boss ani nič podobné, jo? Au, OK. Tak snáď tam bude možno aspoň nejaký šrot, keď už nič iné. Tam sa musím ísť potom pozrieť. Tak, a hlavne by tam mal byť ten díl projektu, ja som tu hrozne moc vecí nevybral ešte. Určite tam bude skrotusová insignia ďalšia, si myslím. Určite tam bude nejaký navyše šrot, si myslím. Znič skrotusový z insignii 30, jo, tuto je začiatok, jasné. Váhavý svietec! Ale... Nový rang, jo. Tak to možno bude mať nejaké nové upgrady. Ukáž, Maxík, máš niečo nové? Nekecaj, náboje do odstreľovačky, raketové hromohole. A čo máme tu? Nejaký nový vzhľad? Pomalovaná tvár s brýlemi a šátkem. Takže jak bude Maxik teraz vypadať? Ježišmaria! Ježišmaria, dobre, ja to chvíľu nechám takto, hej. Budem vyzerať jak totálny tupec, ale to nevadí. Tak, čo máme? Jo, tu by mali byť... Jo, ešte tu je nová vec. Takže necháme si toto nepomalované. No a muníciu si rozhodne kúpime. Muničné váky si rozhodne kúpime. A tuto by sme si niečo nové mali kúpiť. Zbiesilá poprava ležícího. Zlomí klečícímu či ležícímu nepřáteli vás v režimu zbiesilosti. Sounds good to me. Zlomený vás nejako niečo, čo rozhodne chcem vidieť. A máme tu ešte niečo potom ďalšie. Jo, tu. Ťažšie zraní a omráčie nepřátele, ktorého sa ti povedlo naraziť na zeď. Holy shit, hlavou proti zdi. Počkaj, jak sa to ale robí? Ja sa na to musím pozrieť, hej. Takže ona sa to väčšinou nejakým spôsobom robí. Čiže info záberu. Zbiesilá poprava ležícího týmto útokem. Zlomíš klečícimi či ležícimi nepřáteli vás. A jo, to sa teda používa aktívne, jasné. Po nárazu na zeď protivníkovi rozbiješ hlavu schopnosti hlavou proti zeď tým buď ťažce zraníš, nebo omráčiš, nebo rovnou zabiješ. Hlavu proti zdi. OK. Jo, chápem. Takže keď ho priklincujem k stene, tak vtedy musím podržať tlačítko a on by mu mal rozbiť hlavu od... Wow, to znie cool, hej. To znie ako niečo, čo chcem rozhodne vidieť. Tak, Maxíka sa začína stávať poriadny vrah, nie že by niekedy nebol, ale... Teraz to bude ešte krutejšie. No. Dobre. Maják. Prvoradý teraz. Tam bude podľa mňa posledná insignia a možno ešte nejaké veci. Počkaj, ale neviem, tuto vyliez, to si robíš kozy, ne?
What? Len z... Kamo? Halo? Len za to, že je to žlté, tak to musím... Za to, že to není žlté, tak to musím celé obísť. Pretože Max proste nevie vyliesť. To je... Ach jo, ty vole. Ach jo. Táto hra občas by like. Bullshit. Tak, šrotu teda máme. Ty vole, tu je dokonca veľká kopa šrotu. 52 plus 15, mňam. Ty vole, tu sú fakt ako veľké veci. Pozrite sa na to. Projekt. Okej. Okay. Prúskum náčeta, skvelé. To si pôjdeme hneď spraviť. Toto tu. A toto tu, ale nebudem mať do šrotu. Nenasiel som všetok šrot, bohužiaľ. Nevadí. Tábore spojencu dodali ďalší šrot. Takže, ideme teraz, toto tu máme tým pádom hotové. Ešte je tu jedna insignia. Ja úprimne neviem kde. Niekde tu, z tejto strany. To by som moc chcel, čo? No, nevadí. Takže, späť do tohoto tu. Pretože, potrebujem to čo najrychlejšie postaviť a zároveň by nám to teraz malo dávať upgrade tej pevnosti. Som zvedavý, jak bude po novom vyzerať. Takže, kde to máme tú prúskumnú četu? Ona bude pravdepodobne niekde hore. No a bude určite niekde tu. Ja tam na druhej strane úplne. Tak. No a teraz som zvedavý, jak tá pevnosť naozaj bude vyzerať. Na to som fakt zvedavý. Tak. To by ju malo zmeniť. Takže zatiaľ je to len železo, most, úplne všetko zasrané, nič špeciálne. A čo máme teraz? Wow, dali preč to stále, staré, tie... dali preč ten, no... Tie rastliny, čo tu boli, ty vole, ja neviem, jak sa to volá, kurde. Hej, čo myslím, čo tu bolo zavesené, riasy, alebo čo to bolo staré? Ne. Mach? Mech? Neviem. A pridali tieto červené veci. A celkovo vyzerá to tak, že je to tu útulnejšie malinko. Pridali červené záclony, malinko to tu upratali. Takže prakticky to tu poumývali a pridali závesy. Cool. Plus najvyššie mi príde, že je tu pár, že je tu niečo viacej posteli, takže konečne majú kde ležať blbečkovci. Haleluja. Super. A to je len prvý upgrade. Takže cool. Pozrite sa, oni sem už pridali to železo z tých vlakov, čo sme sem donesli. Oni to už pridali ako obranu. A dokonca grill tu majú. No paráda. A ja by som teraz na mape mal mať teda všetko odhalené, žlté tieto veci. A tuto vidíte, že ja skúsim nejaký nájsť. Vidíte, napríklad v tomto žltom malom máte zároveň odklízecí četu. Jo. Tuto máme červí farmu díly. Takže tieto malé ja prechádzam za kamerou. Jo. Pretože to sú fakt veci, kde len prídete, rozsekáte to, odídete. Že jo. To ako, sú to úplne mini táboríky, ktoré ako robiť behom LPčka by bola osi na vprdeli. Takže ja ich znova nazbieram všetky. Ja znova skúsim všetky pozbierať, čo sa budú dať, boys. Medzi tým pravda, že zničím, čo sa toto dá medzi epizódami, no a uvidí sa. Uvidíme, jak to bude v ďalšej epizóde. Snaď už budem mať level 2. Zatiaľ sa ale majte krásne a príjemný zvyšok naželám. Čau, čau.